Takže Exodus 7. kapitola 8 až 13. Hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi: Keď vám faraón povie, urobte nám zázrak, povedz Áronovi: Vezmi svoju palicu a hoď ju pred faraóna a premení sa na veľkého hada. Na to vošli Mojžiš a Áron k faraónovi a urobili, ako im prikázal Hospodin. Áron hodil svoju palicu pred faraóna a jeho služobníkov a ona sa premenila na veľkého hada. Ale aj faraón zavolal svojich mudrcov a čarodejníkov a aj oni, egyptskí zaklínači, urobili to isté svojim tajným umením. Každý hodil svoju palicu a tie sa premenili na veľké hady, ale Áronova palica pohltila ich palice, ale faraónovo srdce sa zatvrdilo a neposlúchol ich, ako predpovedal Hospodin. Amen. Takže chcem dnes vyučovať o autorite, lebo to je presne to, čo symbolizuje táto palica v ruke Árona. A poťahom na to, ja ti chcem povedať, je úplne jedno, čím si dnes prechádzaš, aké okolnosti dnes zažívaš, lebo aj ty máš vo svojej ruke neviditeľnú palicu, autoritu Ježišovu, ktorú ti on dal, aby ty si vedel premôcť každú zlú situáciu, lebo vidíš, že aj títo egyptskí zaklínači hodili svoje palice na zem. Tie sa tiež síce zmenili na hada, ale vidíme, že Áronova palica, čo urobila, pohltila palice všetkých týchto zaklínačov a ja ti chcem povedať, v tebe Boh je väčší. Nad každou jednou situáciou ty si víťaz. Nech by diabol v tvojom živote akékoľvek palice ti hádzal pod nohy, ty máš v sebe autoritu, ty máš v sebe povolanie, Božie kráľovstvo, ktoré má vplyv dostať ťa z každej temnoty. Takže ja ti chcem povedať a pozbudiť ťa dnes týmto posolstvom, aby bola viera v tebe, aby si nebol rezignovaný kvôli veciam, ktoré sa ti dejú, lebo viete teda, že aj štvrtok som kázal o Jakobovi, o jeho mentalite viery, o tom, ako sa snažil byť priebojný v živote, čo vlastne aj odzrkadlovalo jeho charakter, jeho meno, Jakob, čo znamená teda chvatiaci petu, alebo držiaci sa pety, lebo viete teda, že keď sa narodil on aj jeho brat Ezau, tak na Ezavovi bolo prvorodenstvo. To sme si povedali, že on sa mal stať dedičom, no ale Jakob mu toto prvorodenstvo ukradol, šlohol mu to. Prečo? Lebo Ezau bol pohodlný, bol unavený a kvôli tomu, že prišiel spola unavený, tak urobil zlý biznis, zlý obchod, že? Povedal, daj mi tu na Jakob zjesť troška z tej šošovice a Jakob prefíkaný zobral prvorodenstvo, že? Takže vieme, že písmo hovorí, že Boh Jakoba si zamiloval, ale Ezava znenávidel. Prečo? Lebo bol lahostajný k tomu, čo dostal od Boha. A ja ti chcem dnes povedať, ty a ja dnes máme rôzne povolania od Pána. Za tým prvorodenstvom môže byť tvoj biznis. Za tým prvorodenstvom môže byť tvoj úspech v práci. Môže byť tvoje pozvihnutie vo vzťahoch. Úplne v každej jednej oblasti ja ti chcem dnes povedať, že väčší je v tebe a postav sa na túto mentalitu, za akou Jakob bojoval za požehnania. Lebo není zlé chcieť požehnania. Zlé je to, keď požehnania vo svojom živote urobíš cieľom. Mimo Krista. Ale není zlé žiadať od Pána požehnania, pokiaľ proste vieš, že Boh dal určité duchovné princípy, aby vplývali na tvoj život. A my vieme, že Božie slovo nám zasľubuje mnoho úspechov. Božie slovo nám zasľubuje prielomy vo financiách, prielomy v napríklad v oblasti zdravia, lebo písmo hovorí, že Boh chce, aby sme boli zdraví a my sa musíme len naučiť aplikovať moc. Vplyv Božieho kráľovstva, lebo je napísané, že budeme tu na zemi kráľovať skrze toho jediného Ježiša Krista a kráľovať to je tiež vec autority, to je uplatňovanie moci. A ja ti chcem dnes povedať, že aj ty môžeš vo svojom živote, vo svojich okolnostiach uplatniť moc, keď diabol ti hádže palice pod nohy. Keď diabol neustále hádže nejaké palice, ktoré žerú tvoj čas, ktoré žerú tvoje financie, ktoré žerú tvoje zdravie a vysávajú z teba radosť. To tak nemá byť, lebo v tebe je autorita. V tebe je Božie kráľovstvo. Už není si obyčajný človek. Na teba by nemali mať vplyv bežné okolnosti života, lebo ty si už Božie dieťa. Samého seba musíš takto vidieť. Musíš o sebe samom tak rozmýšľať, že pretože ty si Božie dieťa, tak nenecháš si skákať po hlave. Nenecháš tých hadov, aby ťa žrali. Ale čo urobíš?
použiješ svoju palicu, svoju autoritu, ktorú ti Boh dal, a začneš ju házať na zem proti nepriateľovi a buď si istý, pokiaľ budeš stáť na tejto autorite, tak tvoja palica požerie palice nepriateľov. Začni používať autoritu, ktorú ti Boh dal a nebuď taký skeptický, lahostajný, lenivý bojovať za svoje požehnania kvôli tomu, že si unavený. Lebo toto je presne diablová taktika, ako by ťa zastavil a stopol od tých vecí, ktoré Boh pripravil pre teba. A vidíte, Jákob bol v tomto taký špekulant, on vycítil, nejako vyvnímal to, že teraz je tá príležitosť, aby som zlomil Ezava. Ezav, predaj mi prvorodenstvo za misku šošovice. Ale ty nebuď taký, ty si povedz, že radšej premôžeš všetku únavu kvôli tomu, že požehnania, ktoré Boh pripravil pre teba a čakajú ťa, sú dôležité, aby ty si ich prevzal. Lebo ak ty ich neprevezmeš, tvoj život síce bude zachránený, čo sa spásy týka, ak dobehneš do cieľa, ak budeš robiť pokánie, ak nebudeš rešiť, hej, samozrejme. Ale v nebi, ako som povedal, ti Boh ukáže, aký život si mohol mať, keby si bol aktívny, keby si házal svoju palicu na zem, keby si odignoroval tú únavu, to všetko, čo ti diabol robí, tie tlaky, ktoré na teba dáva, aby ťa unavil, aby ťa zdeptal, aby ťa dostal do stavu, že budeš ako Ezau, ktorý príde spola, lahne a povie, som unavený, nechce sa mi absolútne nič. A neudržal prvorodenstvo vo svojom živote. Aj do tvojho a môjho života Boh dáva rôzne dary, dáva rôzne požehnania, ale diablovým plánom je ukradnúť. Diablovým plánom je šlohnúť ti to, pripraviť ťa o tvoje prvorodenstvo v úvodzovkách, pripraviť ťa o veci, ktoré Boh chce dať do tvojho života, ale veľakrát nevedia prísť, lebo ty ich nevieš prevziať. Kvôli svojej pasivite, kvôli svojej únavie a kvôli stavu rezignácie. No a my musíme chápať, že jediná cesta, ako sa dostať k požehnaniam, je taká neochvejná viera, taká drzá viera, ako som teraz štvrtok povedal o Jakobovi, ktorý sa postavil pred Boha a hovorí, Bože, ja ťa nepustím, kým ma nepožehnáš. A takýto musíš byť aj ty. Taký zdravo drzý. Nie, že budeš mamonár, že budeš sa naháňať za požehnaniami, ale budeš tak zdravo hľadať povolania, požehnania, ktoré Boh povedal, že ti ich chce odovzdať. Lebo ak v tvojom živote je choroba, ak tvoje telo napadol nádor, ak tvoje telo napadla rakovina, tak vec, že ty máš autoritu, máš hada vo svojej ruke, ktorý vie požrať tých hadov, ktorý diabol dáva na tvoj život. Lebo je napísané, že Boh nás chce požehnať zdravím. Lebo rany Ježiša Krista nás uzdravili. A takto to platí aj o každej jednej oblasti života. Boh chce pozdvihnúť tvoj život. Je napísané, že on požehná tvoje vchádzanie, aj tvoje vychádzanie. Povedal to, že jeho vôľa je, aby sa ti darilo v práci. Lebo on žehná každé dielo našich rúk. Na čokoľvek položíš svoju ruku, to bude požehnané. Nehovor o sebe, že si ničomník, že si prekliatý, že nič nevieš v živote, lebo ty máš v sebe potenciál, ty máš v sebe autoritu, máš v sebe palicu, hada, ktorý požerie hadov okolo seba. A ako som minulé raz kázal o tom volovi, že ten král Balák, keď pozeral na izraelský ľud, on tam videl tú mentalitu, on videl tú priebojnosť, on videl to, že ten ľud sa nezdával, ale že napredoval, išiel smelo vpred. Prečo? Lebo oni vedeli, kým oni sú. A keď aj ty a ja budeme vedieť, kým my sme, budeme stáť na tej autorite Božej, ktorá hovorí, že ja som ťa postavil za hlavu, nie za chvost, tak budeš mať prielom v živote. Keď si budeš pýtať od pána pozdvihnutia a prielomy ako Jákob, že ja ťa Bože nepustím, kým ma nepožehnáš, tak uvidíš, že Boh ťa požehná. Bohu sa páči tento druh viery, že stojíš v modlitbách, držíš sa viery, bojuješ za tie veci, ktoré chceš do svojho života. Len nesmieš byť pasívny, nesmieš byť lenivý, nesmieš kvôli únave zdať svoje modlitby. Nesmieš kvôli únave dostať sa do stavu, že povieš, ja nevlázem ďalej. Lebo ja ti poviem, veľmi sa mýliš. Božie slovo hovorí, všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje. Kristovi. A keď strácaš silu, musíš sa posilniť v Bohu. Musíš prísť ku Kristovi a musíš hľadať pána. Lebo jedine takým spôsobom ty sa pozdvihneš a získaš požehnanie, ktoré Boh pripravil pre tvoj život.
A ja tebe, aj sebe prajem to, aby sme sa dostali do tých vecí, ktoré Boh naplánoval pre náš život. Koľko veríte, že Boh pripravil pre nás všetkých dobré veci? Amen. Písmo hovorí, že keď budeme poslušní a budeme mať bázeň pred Pánom, budeme nasledovať Pána, budeme jesť dobré veci zeme. Amen. Len musíme sa naučiť používať tú autoritu, ktorú Boh nám dal. Tento príbeh hovorí presne o tom, že síce tí zaklínači hodili svoje palice na zem, Áronova palica bola silnejšia, bola mocnejšia, bola schopnejšia požrať svojho nepriateľa, svojho protivníka. A ja ti chcem povedať, nech akýkoľvek protivník sa tebe postavil do cesty, akýkoľvek obor sa postavil pred teba, ktorý ti bráni zobrať si požehnania, ktoré tebe právom patria, ty máš potenciál to poraziť. Vieš, z pohľadu Boha, Božie deti sú neporaziteľné. No aj tak je pravda, že niektoré Božie deti, hoci z pohľadu Boha sú neporaziteľné, veľakrát prehrávajú. Viete prečo? Lebo my nevidíme samých seba ako víťazov. My nevidíme samých seba s tou palicou, s tou autoritou, ktorú mal Áron. Boh chcel naučiť Mojžiša a Árona tomu, že je jedno, aké palice, akí hadi prídu na ich život. Oni majú v sebe potenciál, aby porazili úplne všetko. Hoc by aj ostal on sám, Áron, s jednou palicou a išli by, ja neviem, som chcel povedať, že stádo hadov, ale neviem, ako sa povie to, keď veľa hadov prichádza. Dajme tomu, že stádo hadov, dobre. Je jedno úplne, koľko máš nepriateľov, koľko zlých vecí sa na teba valí, koľko máš starostí, je úplne jedno. Ak máš Ježiša, jeho milosti dostačuje. Jeho prítomnosť stačí na to, aby si sa dostal do svojich problémov. Je jedno, koľko nepriateľov máš, je jedno, koľko ľudí sa stavia proti tebe. Aj keby si ostal sám, ak máš Ježiša, tak buď si istý, že Ježiš je na tvojej strane, nie len on sám, ale celé nebo so svojimi anielmi. Viac je tých, ktorí sú s tebou, ako tých, ktorí sú proti tebe. A keď je Boh s tebou, kto je proti nám? Boh si praje, aby my sme toto chápali. Aby my sme si zobrali to, čo nám Boh ponúka. A Boh ti ponúka dobrý život. A my musíme chápať to, že diablová taktika je oslabiť nás, ochromiť nás cez kadejaké starosti života a dostať nás do stavu únavy, v akej bol Ezau, ktorý nevedel udržať prvorodenstvo, stratil úplne nárok na dedičstvo. Prečo? Lebo Jakob to ukradol. Ja ti chcem dnes povedať, minulú bohoslužbu som o Jakobi hovoril v tom pozitívnom slova zmysle, že to bola jeho mentalita, lebo Boh je Bohom Abraháma, Izaka, Jakoba. A aj keď teda vieme, že Jakob podvodným spôsobom ešte zobral aj Ezavovi požehnanie, tak aj tak Bohu sa páčila táto mentalita, že on vedel, kým on je a čo mu patrí. A keď aj ty vieš, čo tebe patrí, poťahom na Božie slovo, tak buď si istý, že získaš výsledok, ak sa budeš staviať na Božie slovo. Ak sa budeš držať, ako Jakob, požehnania a tých povolaní, ktoré dal Boh na tvoj život. To znamená, ak je teda v tvojom tele choroba, vieš urobiť jedno. Vieš sa pozrieť do Biblie a vieš, že Biblia hovorí, že uzdravenie pre teba je Božia vôľa. Na tomto stojíš. Tohoto sa držíš, ako Jakob, ktorý sa držal pety Ezava, ktorý sa držal Pána a hovorí, ja ťa nepustím, kým ma nepožehnáš. Už od narodenia mal Jakob túto mentalitu v sebe vybudovanú. A je to obrazom novodobého, novozmluvného kresťana, ktorý má právo na základe Kristovej obeti nárokovať si požehnania, ktoré prišli s vykúpením Krista. My musíme vedieť, kým my sme skrze jeho obeť. My máme večný život. Samozrejme, toto všetko je pravda. Je dôležité hlavne dostať sa do neba. Toto je predovšetkým kľúč, aby my sme mali večný život, aby sme sa dostali do neba. Ale okrem toho, vieš, čo chce Boh? Okrem toho chce Boh, aby si sa mal dobre. Aby vo svojich potrebách si bol úspešný, si mal výsledky, aby keď prídu hadi na teba, aby tvoj had, tvoja modlitba, tvoja autorita úplne zničila tú temnotu okolo teba. Amen? Lebo o tomto tento príbeh hovorí. Že my máme moc získať
do našeho života veci, ktoré ti chýbajú. To je dobrá správa, nie? Tie veci, ktoré teraz nemáš, ty môžeš získať skrze svoju modlitbu, skrze svoju vieru, skrze uplatňovanie Božej moci, keď stojíš na tom, kto ty si v Bohu, že si Božie dieťa a s ním nám bolo dané všetko. Toto hovorí písmo. A aj keď niekedy možno si unavený, nepovedz kvôli tomu, že si unavený, že zdávaš to, lebo toto bol presne problém. Viete, my ľudia sme veľakrát takí pocitoví, sme veľmi citliví, senzibilní. My hovoríme, necítim sa dobré, není mi do spevu, nechce sa mi modliť, mám zlú náladu. A toto je presne diablova taktika. On vie, že pokiaľ my budeme citliví ľudia, vie, že jediný spôsob, ako nás zastaví, je cez pocit. Cez únavu. Cez to, keď človek povie, ja som unavený, ja nevládzem ísť na modlitby. Som unavený, ja nevládzem ísť na evangelizáciu. Som unavený, nevládzem sa modliť. Ale ja ti poviem, ak takto budeš žiť, tak diabol ťa dostal tam, kam chcel, lebo to je presne jeho taktika, ako by zastavil povolanie na tvojom živote. A kvôli tej únave veľakrát sa nemodlíš ani za svoju rodinu, za svojich nespasených priateľov a kvôli únave veľa ľudí pôjde do pekla. Kvôli tomu, že mnohí veriaci si povedali, že bol som unavený, preto som sa nemohol modliť. Bol som unavený, preto som žil iba pre prítomnosť a nemyslel som na to, že Kristus prichádza a že moja rodina je na ceste do pekla. Lebo ja som vždycky modlitby odkladal. Plánoval som sa za nich postiť. Ale kvôli únave, kvôli vyťaženiu v mojom živote som to nedokázal urobiť, lebo ma diabol zožral únavou. Lebo som prišiel z pola a ako Ezau som predal prvorodenstvo. Za pocit odpočinku, za proste stav, že dajte mi chvíľu pokoj, ja potrebujem byť sám so sebou, potrebujem pozrieť telku, potrebujem troška si odpočinúť a človek zrazu zistí, že tento druh štýlu alebo života sa stal životným štýlom. A ja ti chcem povedať aj sebe, že nežijeme tak, dávajme pozor, aby sme sa nedostali do tohto stavu Ezava, že jednoducho kvôli únave nás diabol otrhne od reality, od perspektívy večnosti, ktorá hovorí, že počúvaj, príchod Krista sa blíži a ešte veľa ľudí okolo teba, ktorí potrebujú záchranu. Ty si dnes možno pripravený pre nebo, ale mnohí ľudia okolo teba nie. A diabol sa nás snaží tak učičíkať, tak uspať proste tým životom, že sú povinnosti, sú nejaké proste problémy, ktoré ty musíš riešiť. Sú proste nejaké problémy, v ktorých ty si v stave, že hovoríš, najprv musím vyriešiť tieto veci a potom možno budem bojovať za požehnania pre ostatných ľudí. Ale ja ti poviem, keď sme v tomto stave, nikdy sa nedostaneme do tejto roviny, že budeme môcť povedať, OK, teraz mám život a problémy na poriadku, teraz môžem oddeliť čas, aby som sa modlil za mojich priateľov, za mojich susedov, za moju rodinu. Ale ak je kresťan v takom stave, že ho vôbec netankuje to, že príchod Boží je blízko a okolo teba rodina ešte neprijala Krista, nič preto nerobíš, ani sa za nich nemodlíš, ani sa za nich nepostíš, tak je to smutné. Niečo není v poriadku. Je to taký kus nezdravý stav v človeku, pokiaľ my nenesieme bremeno za hinúcich. Aspoň za našu rodinu. Ak sa diablovi podarilo docieliť s nami to, že my sme úplne v pohode, že si povieme, veď ja som OK, že nič netreba robiť, iba prídem domov, len sa pomodlím a sem tam do zboru a toto je všetko, tak ti poviem, to není všetko. Diabol nás dostal do tohto stavu, učičíkal nás, aby sme si mysleli, že my sme v pohode a že vlastne všetko je v pohode. Ale počuj, raz príde Pán, všetko sa tu na zemi skončí. Jeden bude vzatý, druhý zanechaný. To hovorí písmo o vytrhnutí. Zaznie hlas trúby a razom budeme premenení. Ale naši priatelia, ktorí nebudú v Kristovi, ostávajú tu. A potom bude neskoro si vyčítať, že sme sa im dostatočne nevenovali. Že sme nemali na nich čas. Že nám ušiel vlak v tomto. Kvôli únave. Kvôli tomu, že sme boli vyťažení, ako ten levita a kňaz, ktorí obišli toho dobitého človeka, ktorý bol v stave, že musel sa ho ujať až pocestný Samaritán. Viete, poznáte ten príbeh a ty nedovol, aby si sa dostal práve do tohto momentu, do tohto stavu, že kvôli únave ti ujde vlak, kvôli únave prídeš o tie veci, ktoré Boh chce robiť cez teba, lebo vravím, že minule som teda o Jakobovi povedal, že
On mal takú dobrú mentalitu a teraz nech mi Boh odpustí, poviem tak na Jakoba, že tu na tomto príbehu to tak otočím, tu na mi to príde proste Jakob ako taký Satan, hej, je taký nepriateľ, že presne, že tu na Jakob uchvátil to požehnanie, ktoré malo patriť Ezavovi a poviem takú ruhajúcu myšlienku, hej, teda, že Jakob bol naozaj ako taký diabol, ktorý dnes toto robí, že on ti chce zobrať požehnania, len aby si proste nezobral to dedičstvo, ktoré Boh má pre teba. Zahmlieva naše videnie. Robí nás takými, že všetko je OK, že zabávaj sa, je to v pohode, keď si sadneš pre telku, je to v pohode, keď si užívaš život, je to v pohode, keď ješ, piješ, ženíš sa, venuješ sa rodine. Hej, a on je za tým všetkým zakamuflovaný, chápete? Ja nehovorím nič proti rodine, nehovorím nič proti koníčkom. A hovorím to, že diabol presne za toto sa skrýva, že podhadzuje ti, pod nohy ti dáva tých hadov, dáva ti tam tie palice, aby niekde ťa podkol, aby ty si vypadol z prebudenia. Aby ty si nežil v ohni Svätého Ducha. Aby si si nehľadal vôľu Pánovu, ale aby ty si žil svoju vlastnú vôľu a tým pádom diablovu. Lebo neexistuje stredná cesta, že buď budem žiť diablovú vôľu alebo Pánovu. Hej, že tam tá stredná cesta je, že to je moja vôľa. Nie. Ako náhle my nežijeme pre Krista, žijeme pre diabla. Bodka. Amen. Preto my musíme chápať, poťahom aj na to, čo hovorí písmo, že vykupujte čas. A diabol žere čas. Jakob tu nauchvátil prvorodenstvo od Ezava, lebo Ezav nevykupoval čas. Kvôli únave. Koľky dnes my sme takých, že kvôli únave nevykupujeme čas. Kvôli únave hovoríme, ja sa nevládzem modliť. Kvôli únave večer plánujem sa modliť, ale otvorím Bibliu a za 5 minút spím. Viete, aj v hľadaní Boha my musíme tak pristupovať k Bohu, že hľadáme Pána vtedy, keď máme energiu, keď máme silu. Preto je najlepšie vyhradiť si čas na Pána ráno, keď sa zobudíš, ako Dávid, ktorý zavčas rána hľadal Hospodina. Lebo večer už si unavený. Večer je jasné, že keď sadneš nad Bibliu, tak ti hlava padne na Bibliu, lebo si unavený. Nikdy nečítaj Bibliu v posteli, hovorím z vlastnej skúsenosti. Radšej si sadni na nejakú drevenú stoličku, ktorá tak riadne škrípe a hľadaj takýmto spôsobom Pána, aby si nezaspal. Amen. Pozri sa, my sme hovorili aj o Eliášovi. Vieme, že zaspal, unavený, pod kručinou. Potom, čo sa stalo, prišiel dotyk anjela. Anjel zobudil Eliáša a povedal mu, jedz a pí. Anjel mu priniesol posuch a krčach vody. Toto symbolizuje Boží dotyk v živote človeka, ktorý sa možno unaví. Preto východisko z tohto stavu je Boží dotyk. Hľadaj Boží dotyk. Hľadaj Pána. Pýtaj od Boha to, aby prebudil tvoje srdce. Aby ťa posilnil. Aby tvoje srdce bolo energizované k Bohu. Aby zobudil tvoje srdce k Božím veciam. Možno si aj uvedomuješ, že tvoje srdce není ťahané k Pánovi. Aj si možno uvedomuješ to, že by si mal viac bojovať v modlitbách za svojich priateľov, ale ty to dnes tak necítiš. Hovoríš si, že si taký čudák kresťan, že ti nezáleží na ľuďoch okolo teba, prečo, lebo dosť máš svojich vlastných problémov. A diabol to presne takto nastavil, aby ty si sa zaujímal o seba. Aby my sme nežili pre Pána, aby sme neniesli bremena ostatných, ale aby sme sa zaoberali iba našimi bremenami. Aby sme boli stále iba v tom, čo nás baví. Ale aby sme neslúžili ľuďom okolo nás. Toto je presne diablova taktika. Toto on robí. Kradne čas, kradne Božie myšlienky, ktoré Boh nám chce dať. Toto je presne to, čo robil Jakob. Uchvátil to požehnanie, ktoré mal mať Ezav. Ezav o to prišiel a písmo hovorí, že keď aj potom dávnejšie ľutoval, hľadal cestu pokánia, hľadal z toho východisko von, chcel sa napraviť, už bolo neskoro. A ja verím, že tento príbeh, táto pasáž symbolizuje presne tie dva typy kresťanov. Tí, ktorí sa dostanú do neba, tí, ktorí vykupovali čas, tí, ktorí ako Jakob proste uchvátil to požehnanie, uvedomili si to, že treba proste brať požehnanie, treba byť ako vôľ, ktorý spása všetko okolo seba. Kým je čas, treba zobrať všetko to, čo je nám dostupné, lebo raz príde deň, že druhý to môžu zobrať. Raz príde deň, že už to dokonca ani nikto nebude môcť zobrať, lebo príde Pán a bude neskoro bojovať za to, čo ty si mal bojovať skôr už. Amen. Preto písmo hovorí, zobud sa, kto spíš.
Stán z mŕtvych a zaskví sa ti Kristus, lebo diabol dáva takú malátnosť, diabol dáva takú únavu na teba, aby si proste si povedal, je to OK, aby ťa nejako učičíkali starosti života, aby si proste žil v tom stereotype, že ráno staneš, ideš do práce, prídeš z práce, venuješ sa rodine a rebríček duchovných priorít a hodnot je úplne prekrútený, lebo Boh veľakrát ostáva na poslednom programe dňa. Kedy si už unavený, kedy tvoje telo už nevie nejakým spôsobom komunikovať, byť prepojené aj s duchom, dušou, aby ty si hľadal Boha. Lebo ja vám poviem, že naozaj večer je to obťažné hľadať Pána. Nehovorím, že vždy, ale veľakrát, keď človek príde z roboty, tak je unavený. Zdáva sa prvorodenstva, zdáva sa vzťahu s Bohom. Diabol to ukradne. Ukradne silu. Ukradne jednoducho túžbu. Ukradne vášeň. A ty sa nesmieš nechať, ty musíš vedieť, že diabol takto pracuje. A potom v tých problémoch a tlakoch života budeš slabý. Darmo, že máš autoritu. Darmo, že máš v ruke tú palicu. A nie len palicu. Božie slovo hovorí, že my môžeme zobrať aj meč ducha, ktorým je slovo Božie. My máme fantastické zbranie. V jednej ruke meč ducha, slovo Božie, a v druhej máme palicu. A spoločne s mečom ducha s autoritou v ruke, keď použijeme slovo Božie, to je obrovská zbraň proti diablovi. Ale ak ju nepoužívame, tak nás zožerú hadi. Veď písmo nenadarmo hovorí, že diabol chodí ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral. Každý deň bude hľadať spôsob, ako by ťa znechutil a unavil. Každý deň bude tlačiť na teba starostiami života, aby ťa otrhol od Boha, od duchovných návykov, od toho dôležitého, čo je pred nami, a to je spása duši, záchrana ľudstva, žatva ľudí. Veď Ježiš hovorí, polia sa belejú len ich žať a nás veľakrát trápia hlúpe veci. My veľakrát riešime to teraz, najnovšie, že maslo a olej išli hore, toto riešime, ale vôbec my nie sme v stave, že by sme si uvedomovali, že ľudia okolo nás idú do pekla. Ja ti poviem, toto je ešte horšie, ako to, že maslo zdražilo euro 50. No tak bude menej rezňov. Chápeš ma, ale čo ti chcem povedať, si v obraze, že diabol to tak proste nastavil, aby ti zožral čas. Aby ti zožral tú uvedomelosť na to, že sú tu duchovné veci. Že tu na zemi žijeme len chvíľu. Sme tu len krátko. Veľmi rýchlo prejde život. Potom sa postavíme pred Pána a budeme vydávať počet z toho, ako sme tu na zemi žili. Či sme stavali na základe, ktorým je Kristus, zlato, striebro, drahokamy, čo sú nepominuteľné, večné hodnoty z Božieho kráľovstva, oceniteľné, alebo sme stavali drevo, seno a slamu. Toto všetko, keď prejde cez to posudzovanie, cez tú porotu, ktorá bude v nebi nás posudzovať, že ako sme žili pre Pána, tak to seno, drevo, slama nám zhorí. Zhoria nám tie postoje, že bol som unavený. Zhoria nám tie postoje, že ja som sa zaoberal Pane, ale rodinou. Ja som sa zaoberal budovaním biznisu. Človek vybuduje konečne biznis, dostane sa na vrchol, zrazu príde Pán a zistí, že biznis tu ostáva na zemi. Dostane sa človek síce do neba, ako hovorí písmo, že len ak cez oheň, že sám si dušu síce zachráni, ale to seno, drevo, slama mu zhorí. Zhoria mu tie postoje, ktoré mal, tie myšlienky. Ale my nie tak žijeme, bratia a sestry, my buďme zameraní na nebo, lebo písmo hovorí, nemyslíte na to, čo je na zemi, ale myslíte na to, čo je v nebi. A zase nechcem to zahnať do takého extrému, že teda predáš všetko, čo máš, nebudeš živiť rodinu, nebudeš sa proste starať o deti, o svoju ženu a teraz sa zavrieš desi do kláštora, budeš jesť lučný med a kobylky ako Nazarej, ale nejako to vyváš. Nastal sa v živote tak, aby si nedovolil diablovi dostať ťa do tohto stavu únavy, že jednoducho čas bude plynúť okolo teba a ty stojíš na jednom mieste, ležíš ako Eliáš pod kručinou a vzdycháš, aký je život ťažký, ako ti všetci robia zlé. Lebo toto preste diabol ti chce robiť, toto preste diabol robí, prečo? Lebo vie, že my sme emocionálne bytosti a ja ti poviem, pokiaľ sa nenaučíš hneď teraz, už dnes, práve tento moment, ukrižovať to, ako sa cítiš, prehráš. Ukradnú ti prvorodenstvo. Príde Jakob, príde diabol, zobere ti to, čo Boh pripravil pre tvoj život. A ja ti poviem, ty môžeš byť úplne
úspešný človek vo všetkom. Vo všetkom. Boh nás povolal do úžasných vecí. A my musíme chápať toto, že diabol bráni pochopiteľne tomu, aby si sa k tomu dostal. Takže čo ti dnes chcem povedať? Dávaj naozaj veľký pozor na to, aby si sa nedostal do tejto únavy. Máš palicu v ruke. Nech sa ti deje čokoľvek. Keď aj cítiš nejaké vyťaženie, vnímaš to, že proste diabol tlačí na teba, že stále ťa bombarduje, z každej strany nejaká pecka, nejaká bomba, hej, diabol ťa bije. Tak pozdvihni svoju autoritu a prikáž mu, aby odišiel z tvojho života. Ty si Božie dieťa. Ty máš tú autoritu. Nepros Boha, aby to urobil, lebo Boh dal tebe palicu. Boh povedal Mojžišovi a Aaronovi, ty hoď palicu na zem. Neurobil to Boh. Neurobil to Boh. Neposlal aniela, aniel, tu máš palicu, hoď ju pred faraóna. Nie. Boh povedal Aaronovi, ty zdvihni palicu a hoď ju pred faraóna. A Boh aj tebe dnes hovorí, nech už sa deje čokoľvek v tvojom živote. Nech už akýkoľvek hadi útočia na teba, ty prikáž tým hadom, aby prepustili tvoj život, aby odišli od teba. A tvoja autorita, tvoje modlitby, tvoje nasledovanie Boha, tvoje uplatňovanie Božej vlády, Božieho kráľovstva, čo urobí? Pohltí každú temnotu. Prečo? Lebo v tebe je väčší. Za tebou stojí nielen Ježiš, ale stoja za tebou nebeskí anjeli v nebesiach. Archaniel Gabriel, archaniel Michael. Obrovské, mocné bytosti v nebi stoja za tebou. Boh ich posiela do tvojho života, aby ti upriestranili cestu k požehnaniam. Tak nebuď skleslý, prosím ťa, pozdvihni sa vo viere a ver za to, že Boh je s tebou, že ťa nikdy neopustí, že ťa nikdy nezanechá a čaká na to, kedy ty proste zodvihneš tú palicu a začneš ju používať. Vyplieskaj ňou poriadne diabla. Amen. Lebo máš autoritu, ty to môžeš urobiť. Ty a ja môžeme vojsť do takej dimenzie, o ktorej sa nám ani nesnívalo, ale keď dovolíme diablovi, aby nám to ukradol, oveľa prídeme. Ty si možno povieš, a hlavne, aby som mal to šťastíčko, zdravíčko a dostal sa do neba, stačí mi to. A potom tam uvidíš obrovských služobníkov, ktorí na zemi kázali evanjelium, slúžili pánovi, uvidíš ich s obrovskými odmenami v nebi, ako žiaria. Amen. Viete, ja som si istý naozaj tým, že v nebi nám to bude kus ľuto, že sme na zemi nežili tak, ako Boh pripravil, aby sme žili. A Boh je z toho smutný. Vieš o tom, že Boh môže byť smutný z toho, keď nežijeme pre Neho? Písmo hovorí hneď aj v knihe Genesis, že ľudia boli zvrátení, preto musela prísť potopa. Doslova písmo hovorí, že Boha zabolelo srdce a oľutoval, že stvoril človeka. Lebo všetko zlé bolo v človeku. Ale nakoniec predsa našiel spravodlivého Lota, teda pardon, Noého s jeho rodinou a ju zachránil. Nad ňou sa zmiloval. Aj voči tebe pán chová proste milosť. On ťa miluje. Ale ver tomu, že jeho môžeme zarmútiť. Môžeme ho zarmútiť tým, keď pohrdáme Božím milosrdenstvom, pohrdáme Božími darmi, nevážime si Boha, nevážime si jeho spasenie. Proste zaobchádzame so Svätým Duchom, s jeho pomazaním, s jeho požehnaniami ako s obyčajnými vecami. Tak dnes je bohoslužba a dobre, prídem. Nechce sa mi, ale idem. Splním si náboženskú povinnosť. To je celé zlé. My musíme milovať Boha. My musíme tak prichádzať aj do bohoslužby, do modlitieb, že hovoríme haleluja, dnes je čas, kedy hľadáme Pána. Dnes je čas, že nejdem si splniť náboženskú povinnosť, ale idem uchopiť požehnania, ktoré Boh má dnes pre mňa. Wow, čo dnes Boh pripravil? To som teda zvedavý. Aké požehnanie príde na môj život? Na základe toho, čo hovorí písmo, že kto je zasadený v dome Hospodinovom, bude kvitnúť na dvoriach nášho Boha. Aj ty si uvedom, že tvoj život bude kvitnúť, keď s takým motivom v srdci budeš hľadať Boha, ako Jakob, že Bože, ja som dnes prišiel na toto miesto, aby som neodišiel rovnaký, ale aby som odišiel zmenený. Aby kus sa zmenilo niečo v mojom srdci. Aby kus sa niečo zmenilo v mojom duchovnom živote. Aby kus som bol taký veriaci, že budeš mať radosť zo mňa, Pane, ako si mal z Joba, ktorý sa chválil, Boh sa chválil Jobom, diablovi.
Že takého človeka ako Job, to si ešte diabol nevidel. A diabol potom hovorí, no však počkaj, to sa nečuduj, že ťa tak hľadá, že ťa tak chváli, keď si ho zahrnul toľkým požehnaním. Však ale dovol mi zobrať požehnanie z jeho života a potom uvidíš, aký bude. Ale nenachytal Joba. Job mal čisté srdce. Aj tebe chcem povedať, aj sebe samozrejme, aby sme strážili naše srdce v tomto stave. Nech sa deje čokoľvek. Akýkoľvek hadi prichádzajú okolo nás. Nedovolme to, bratia a sestry, aby nás to zožralo, aby nás to dostalo do únavy, aby nás to znechutilo, aby sme sa dostali do stavu, že hovoríme, Bože, prečo mi nepomáhaš? Prečo ma nežehnáš? Prečo sa v tomto nehýbeš v mojom živote? Amen. Lebo toto presne chce Satan, ale čo ti chcem povedať dnes je, že uchovajme svoje srdce čisté. Či je zlé, či je dobré, ale keď je zlé, aj o tom hovorí Biblia, že my nemusíme ostať v tom stave zožratí. Nemusíme jednoducho byť v stave, že nás štípajú hady. Lebo je napísané, že aj Mojžiš na púšti povýšil hada, to bol medený had, ktorý symbolizoval Krista, a hovorí to o tom, že pokiaľ ty a ja pozeráme na Ježiša ako na zdroj sily, ako na zdroj vyslobozujúcej moci, ako na silu k pozdvihnutí do každej oblasti života, vtedy sa prejaví moc Božieho kráľovstva, prejaví sa autorita a moc Božieho kráľovstva pohltí každú temnotu, každú satánsku silu z pekla, ktorá prichádza do tvojho života, aby ťa ničila, aby ťa trápila, aby ťa unavovala. Amen. Musíš vedieť, čo je ti dostupné v Bohu. Musíme vedieť, kto my sme v Pánovi. Nedovol diablovi, aby ťa sužoval. Ak prichádza depresia na teba, hoď svojho hada na zem. Ak na teba útočí diabol a snaží sa ťa jednoducho povezovať úzkosťou, tak si uvedom, že to je diabol, to je demonický útlak, ale ty vieš, kým si. A ak vieš, kým si, ty nenecháš, aby ten démon ťa hryzol. Ale čo urobíš? Hodíš svoju palicu na zem. Ak diabol hádže voči tebe palice, hoď svoju palicu na zem. Je jedno, či ich hodí 5 alebo 10, tvoja palica vždy vyhrá. Vždy víťazí. Lebo za tvojou palicou stojí Ježiš. Amen. Za tvojou palicou stojí Duch Boží, chápeš to? Nemusíš jednoducho prehrávať. Nemusíš byť utlačený. Nemusíš byť porazený. Prečo? Lebo za tebou stojí Boh. S tebou je Pán. A nielen s tebou, ale v tebe je. Immanuel, Boh s nami. A ak v tejto mentalite ty sa postavíš pre diabla, pre tie palice, tak uvidíš, že ty zvíťazíš. S Bohom, s tvojou palicou, ktorú ti Boh dal, sa nemôže rovnať absolútne nič na tejto zemi. Akýkoľvek čarodej, akýkoľvek okultista, mák, zlý človek, prevrátený politik, za akoukoľvek politickou mocou by sa chcel voči tebe postaviť, ty so svojou palicou vždy budeš víťaziť. Je jedno, kto sa postaví proti tebe. Je jedno, koľko tých obrov bude. Dávid zobral z potoka nie jeden kamen na Goliáša, ale rovno 5. Lebo si povedal, nielen Goliáša zabijem, ale aj jeho bratov, lebo ich bolo 5. A aj ty si to povedz, že ty sa tak vyzbrojíš Božím kráľovstvom, Božím slovom vo svojom srdci, že budeš hádzať kamene. Budeš hádzať kamene okolo seba. Na každý jeden problém. Nenecháš diablovi vo svojom živote miesto. Lebo je napísané, nedávajte miesto diablovi. Ale ak rezignuješ, ak hovoríš, že si unavený, ak vravíš, že jednoducho veci ti nefungujú, tak potom presne toto sa deje. Hodil si, schovávaš svoju palicu, rezignuješ, unavený si, prišiel si spolu ako Ezau, no a diabol príde, Jakob v úvodzovkách a zobere ti to, čo je tvoje. Aj keď na to nemá právo. Ty na to máš právo, to je tvoje vlastníctvo, to je tvoje dedičstvo. Ezau plakal. Sťažoval sa, hovoril, veď to bolo moje. To malo patriť mne, ale už bolo neskoro. Nedopust to, že sa dostaneš raz do neba a naozaj v nebi si uvedomíš, čo si mohol mať, že tam si prídeš proste k sebe a hovoríš si, toto som mohol mať ja. Toto som mal mať ja, to malo mne patriť, to bolo moje. A potom si uvedomíš, že prišiel si o to. Stratil si to, lebo si bol učičíkaný životom. Lebo si dovolil, aby
okolnosti a stereotyp ťa tak zmaterializovali, že ty si stratil ten fokus na nebeské veci a prestal si vidieť to, že niečo je okrem toho, čo my riešime tu na zemi, z nášho pohľadu dôležité, ako je rodina, biznis, práca a tak ďalej. Sú to dôležité veci, že? Sú, ale na to všetko je ešte dôležitejšie slúžiť Bohu. My nemôžeme naše záujmy nadraďovať na tie Božie, lebo Boh nám nedal rodinu, Boh nám nedal deti, Boh nám nedal prácu na to, aby nám to nahradilo Boha, aby nás to od Pána odtrhlo. Ale ak dovolíme diablovi, aby nás učičíkal cez tieto veci, aby nás dostával do stavu, že my riešime len tie okolnosti, len tie starosti sveta, tak presne sme tými ľuďmi, o ktorých hovorí Ježíš, o tých rozsievačoch, že rozsievač vyšiel, to je kazateľ, to je slovo Božie, bolo zasiaté do zeme a jedno padlo kam? Na skalu, do trňa. A Ježiš hovorí, že to sú proste tí ľudia, ktorí počuli, nadchli sa pre duchovné veci, ale starosti života, čo urobili, udusili semeno. To boli ľudia, ktorí milovali na začiatku Boha, ktorí hovorili haleluja, sláva Bohu, aké to úžasné byť s Pánom, aj sa v jazykoch modlím, aj sa naplňam Duchom Svätým, aj padám na zem. Ale v jeden moment zrazu zistia, že sa dostali do apostázie. Že vypadli z toho tretieho poschodia ako Eutychos, zaspali jednoducho v tom čase, kedy mali hľadať Boha, kedy mali hľadať Božiu vôľu pre svoj život, kedy ho mali milovať. Dovolili diablovi, aby cez starosti života ich obral o to najcennejšie, najdôležitejšie, čo je tu v tomto vesmíre. O poklad všetkých pokladov. A to je Božia prítomnosť. To je Ježiš. A ak sa Ježiš pre teba stal iba takou formou náboženstva, že len o ňom hovoríš, uvedomuješ si, že on existuje, ale fakt proste dnes nemá s ním vzťah, nemáš vôbec život v sebe, tak ťa diabol učičíkal. Stratil si jednoducho to prepojenie sa na Pána, nesynchronizuješ s ním. Dostal si sa do stavu, že vieš, že je, veríš v neho, ale vypadol si zo vzťahu s ním. To je presne ono. Bol si nadšený, chválil si Pána, miloval si ho, modlíval si sa. Mal si záľubu v čítaní Božieho slova. Zažíval si všetko, čo správny kresťan zažívať má. Zažíval si jeho prítomnosť, zažíval si jeho lásku, jeho dotyk. Ale potom prišiel moment života, kedy si pustil diabla do svojho života. Kedy diabol sa zakamufloval za rodinu, za vzťahy, za prácu, za biznis, za starosti. Ja nehovorím o hriechoch, ale hovorím o tom, že aj mimo smilstva, mimo lakomstva, mimo všetkých tých hriechov, o ktorých hovorí Biblia, je ešte jeden hriech. A to je náboženstvo. Dnes ľudia si myslia, že náboženstvo je OK. Ale ja hovorím, že náboženstvo je hriech. To je presne ten stav, ja verím v Boha. Ale nemá s ním človek vzťah. O tom ja hovorím. Prišiel moment v živote človeka, kedy proste si zrazu človek dovolil, aby diabol prišiel cez tie starosti, aby sa zakryl za tie potreby a zrazu ty zistíš po nejakom čase, že už nemiluješ Pána, ako si miloval, že už ťa to neťahá k nemu, ako ťa to ťahalo, že už jednoducho ťa to neťahá k Biblii, ako ťa to kedysi ťahalo. Už není vášeň v tvojom srdci. A v tom momente ty a ja musíme urobiť jedno, musíme sa navrátiť k Bohu z celého srdca. To hovorí písmo, zobud sa, kto spíš, navráť sa do prvej lásky. Rozpomeň sa, odkiaľ si vypadol. Takže toto ti chcem povedať, aby si sa nedostal do tohto stavu, lebo potom ti nebude fungovať tvoja autorita. Diabol nechce, aby si používal proti nemu tieto zbrane. Diabol nechce, aby si bol horlivý človek ako Jakob, ktorý sa jednoducho držal tých Božích požehnaní. Doslova povedal, ja ťa nepustím, kým ma nepožehnáš. A aj ty buď takýto, v tejto mentalite postaň a hľadaj Pána, hovor Bože, ja ťa nepustím, kým ma nepožehnáš. V mojom živote, kým ma neuzdravíš, ja budem natoľko proste aktívny v modlitbách, kým ja neuvidím prielom, nezdávaj to, nemodli sa len týždeň za úspech života, nemodli sa len 2 týždne, pol roka za nejaké veci vo svojom živote, za svojich blízkych, ale modli sa do prielomu. Ja som sa modlil za mnohých priateľov v mojom okolí a mnohí z nich prijali Pána až po 5-10 rokov modlitieb. Ty sa modlíš pol roka, povieš, nefunguje to a zdáš svoje modlitby, lebo povieš, som unavený, nemám na to čas, mám iné starosti. A toto presne diabol robí, to povedal aj Ježiš, že starosti sveta udusili semeno. Božie kráľovstvo, lásku v ľuďoch, ktorí milovali Boha.
Vytratil sa olej z lampy. Lebo všetky panny vyšli za ženichom, vieme o tom podobenstve, ale len 5 z nich uchovalo olej v lampe. A ja chcem, aby my sme uchovali olej v lampe, aby sa nestalo, že by sa vytratil ťah na Božie kráľovstvo. Lebo Boh nechce nás odsúdiť, Boh chce, aby my sme prišli do Božieho kráľovstva, aby sme ho nasledovali, aby sme zobrali dedičstvo, ktoré Boh má pre nás. Prečítame príbeh Skutky, 19. kapitola. Poďte tam aj vy, dobre, nalistujte si, ktorí máte Biblie. Lebo aj takéto vie byť v živote človeka. Alebo nie, sorry, najprv 2. Samuelova 17. Troška potrenujeme listovanie Biblii. Oprášiš stránky, ktoré dlho otvorené neboli. Halelúja. 2. Samuelova 17. To bolo potom, ako sa Dávidov syn Absalón zbúril proti svojmu otcovi Dávidovi. Ja prečítam iba krátky úryvok z toho, takže 17. kapitola od 1. verša. Potom Achitofel povedal Absalónovi: dovol, aby som si vybral 12 000 mužov a tejto noci pôjdem prenasledovať Dávida. Prepadnem ho, kým je unavený a skleslý. Vylakám ho, takže všetok ľud, ktorý je s ním, utečie, len samého kráľa zabijem. Čo robí diabol? On nečaká na to, kým budeš pripravený. On nepovie, a teraz sa modlil veľa, tak teraz zaútočíme. Nie, on povie, teraz sa málo modlil. Teraz je veľmi duchovne slabý, je skleslý, je unavený. Poďte, horda démonov, poďte všetci hadi a zaútočíme. Si jeho špecialita vtedy. Preto nesmieš dovoliť, aby si zaspal. Nesmieš dopustiť to, aby si sa dostal do stavu únavy, aby si zanedbal duchovný život, prestal si sa modliť, hľadať Pána a posilňovať sa v Bohu. Ako náhle to urobíš, diabol zaútočí, bude hádzať hadov pod tvoje nohy, tie palice, a hoci ty máš v sebe tú palicu, ktorá má potenciál poraziť všetko, pohltiť všetky hady, prehráš. Lebo Božie kráľovstvo už není v tvojom srdci. Lebo už nepoužívaš autoritu, ktorú ti Boh dal. Strátil si zjavenie o tom, kým si, a neposilňuješ sa v Bohu. A diabol na to zaútočí. To je jeho mentalita. Takúto mentalitu dal aj Achitofelovi, to bol Absalónov radca. Preto toto diabol robí. On vie, práve vtedy, keď si unavený, vtedy bude útočiť. Vtedy proste bude útočiť a preto nesmie si dovoliť byť unavený. Nepovedz si ako Ezau, som unavený. Prídeš o dobré veci, prídeš o prielomy, prídeš o pozdvihnutia a požehnania, v ktorých ty môžeš žiť, ak budeš aktívny, ak vytrváš a budeš žiť duchovný život. Kedy Dávid zrešil s Batšebou? Keď sa prechádzal po paláci. Oddychoval. Nebol na boisku. Nebol so svojimi mužmi. Svojich mužov poslal bojovať. Aj Batšebinu, muža. A potom bol z toho hriech. Nechránil si srdce. Kedy prišiel nepriateľ a zasial kúkol? Keď všetci spali. Ak budeme, priatelia, spať, ak sa dostaneme do tohto stavu, že budeme odpočívať, na to sa nalepí diabol. Príde diabol, porazí ťa, premôže ťa. Potom darmo povie, že kde je Boh. Nie, kvôli našej lenivosti, kvôli našej pasivite, kvôli tomu, že my sme sa dostali do únavy, povedali sme si troška odpočinúť, troška oddychnúť a dostaneme sa tam, kde diabol chcel. Amen. Čiže Ivo Pes hovorí na to amen. Dobre, Skutky 19, poďme teraz tam. Ešte mám 10 minút. Začal som 15 kázať, takže 10 minút ešte vydržíme, dobre?
Skutky 19, 11. verš. A Boh robil neobyčajné divy rukami Pavla. Takže ľudia šatky a zástery z jeho tela nosili na nemocných a neduhy sa zďalovali od nich, aj zlí duchovia vychádzali z nich. Aj niektorí z potulných židovských zaklínačov pokúsili sa vyslovovať meno Pána Ježiša nad ľuďmi, ktorí mali zlých duchov a hovorili, zaklínam vás Ježišom, ktorého káže Pavel. Robili to siedmi synovia nejakého skevu židovského veľkňaza. Ale zlý duch im odpovedal, Ježiša poznám, aj o Pavlovi viem. Ale kto ste vy? A oboril sa na nich ten človek, v ktorom býval zlý duch, zmocnil sa ich oboch a tak ich doriadil, že nahý a doráňaní zutekali z toho domu. I dozvedeli sa o tom všetci Židia i Gréci, ktorí bývali v Efeze a všetkých pochytila bázeň a zvelebovali meno Pána Ježiša. Amen. Pozri, jedna dôležitá vec, ktorú potrebujeme povedať o autorite. Takže máš autoritu. V tvojej ruke je palica, ktorú môžeš hodiť na zem. Keď máš problémy, keď sa ti nedarí, keď ťa diabol ubíja, keď proste nejakým spôsobom do tvojho života prichádza nepriateľ, je veľmi dôležité vedieť a uvedomiť si, že pokiaľ ty chceš uplatniť autoritu vo svojom živote nad démonmi, nad temnými silami, musíš sa pozrieť na to, či ty sám si podriadený autorite Božej. Lebo pokiaľ ty nebudeš podriadený autorite Ježiša Krista, čo znamená, nebudeš podriadený jeho slovu, nebudeš žiť pre neho, budeš žiť v hriechoch, budeš žiť proste v rozpore s Božím slovom, tak potom nebude tebe fungovať duchovná autorita. Démoni a duchovný svet sa ti vysmeje. Keď budeš jednoducho žiť dvojtvárny život, keď nebudeš mať život na poriadku, jedine vtedy ti bude fungovať tvoja duchovná autorita, ako fungovala Pavlovi, ktorý robil neobyčajné divy. A ja ti chcem povedať, aj ty môžeš robiť neobyčajné divy vo svojom živote, keď tvoje srdce bude naplno odovzdané Ježišovi. Keď zanecháš hriechy, zanecháš smilstvo, ktorý pozeráte, lebo viem, že niektorí ste mi písali vo svojom živote, ako by mohol Boh vás zmeniť, ako by vám mohol pomôcť. A viem teda o niektorých z toho, čo som sa s vami rozprával, zdieľal a písal, že žijete v smilstve, treba sa zobrať. Treba hriech zanechať, vravím, smilstvo je hriech. A pokiaľ takto bude žiť, ani len nečakaj, že ti bude fungovať duchovná autorita. Tieto veci si musíš dať na poriadok. Darmo zdieľaš verše o Bohu na Facebooku, darmo zdieľaš pekné kázne. Ak tvoj život nebude na poriadku pred Kristom, nebude ti fungovať nielenže duchovná autorita, ale nebudeš ani len spasený. Lebo odplatou za hriech je smrť a písmo hovorí, nemilte sa, ani smilníci, ani cudzoložníci nebudú dediť Božieho kráľovstva. Takže ťa chcem, prosím ťa, pekne poprosiť, pozbudiť, aby tieto veci si zdal najprv na poriadok. A ostatok teda, čo chcem povedať je, že aj ty vo svojom živote, ak ti Svätý Duch ukazuje, že niekde je nejaký hriech, je nejaká vec, ktorú si potrebuješ pred Bohom vysporiadať, tak prosím ťa, opusť ju, zanechaj ju, vysporiadaj ju, aby si mohol používať vo svojom živote duchovnú autoritu. Aby si mohol házať palice na zem, ako to urobil Áron. Lebo pokiaľ žiješ ako títo skevoví synovia, ktorí berú Pána iba ako nejakú teóriu, sami neboli podriadení Bohu, ale snažili sa aplikovať jeho meno na démonov, nebude to fungovať ani tebe. Nebudeš vedieť preziať do svojho života tie požehnania, diabol ti to jednoducho okradne. Nedovol to, ty nasleduj Pána, ver za to, že Boh ťa mimoriadne pozdvihne, požehná, že tvoj život bude úspešný, keď sa budeš držať Pána. Budeš prinášať obete. Budeš používať svoju palicu, hodíš ju na zem, tá sa zmení na hada a duchovne, hej, nehovorím, že teraz choď, že chceš chovať doma hady, pitóna, tak zoberieš palicu z lesa, hodíš na zem a budeš chceť takto hada nejakého. Ale to som ti dnes chcel povedať. Ty máš potenciál obrovský, aby si vo svojom živote vyťazil. Ale musíš mať neochvejnú vieru ako Jakob, ktorý sa držal Pána. Takže aj ty sa drž Božieho kráľovstva. Hovor, Pane, ja proste sa ťa budem držať. Budem s tebou na veky, až do konca. Až do vtedy, dokým neprídeš. Lebo je treba vytrvať až do konca. Písmo hovorí, že v posledných časoch diabol bude sa snažiť zvádzať aj vyvolených. Bude sa snažiť človeka namočiť do hriechov. Ako sa snažil namočiť král Balák s Moabkami Izrael. Viete, že zistil král Balák, že nemôže poraziť Izrael. Prečo? Lebo oni
sa posvecovali pre Pána. Oni sa odozdali Bohu, nasledovali ho a tak viete, že ten král moábsky Balák vymyslel takú stratégiu na neho, že pošle moábske ženy, aby ich zvádzali na smilstvo. A viete potom, že musela odísť Božia priazeň a takto aj diabol útočí na teba, aby ty si nebol jednoducho v Božej vôli, aby ty si bol v nejakom hriechu, aby ty si jednoducho nebol vysporiadaný pred Pánom, ale aby si bol ako tí synovia z Kevu, že jednoducho aj hovoríš meno Ježíš, aj sa modlíš, ale ide to dolu v tú, odráža sa to od stropu k tebe. Nevidíš žiadne výsledky, není z toho žiadne ovocie. Není z toho vôbec nič, lebo si si nedal na poriadok svoj život, takže toto je veľmi dôležité pochopiť, lebo Pán hovorí, nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojdi do Božieho kráľovstva a dáva aj takú výčitku, že prečo mi hovoríte Pane, Pane a nerobíte to, čo vám hovorím. Takže je treba robiť to, čo Pán hovorí. Je treba žiť pre Neho, je treba Mu slúžiť, je treba sa posvetiť, je treba aj v týchto dňoch hľadať Boha. Amen. Aby si mohol hádzať svoju palicu na zem. Takže toľko odo mňa dnes. Ešte tu mám pár poznámok. Áno. Chce, aby sme žili v hriechoch, lebo vie, že nás obere o silu modliť sa. Áno. Keď človek proste žije v hriechu, keď diabol nalepí na teba nejakú neprávosť, tak potom to s tebou urobí čo? Vytratí sa život, vytratí sa láska z Boha, lebo hriech je ako rakovina, to ťa zožere znútra. Stratíš lásku k Bohu, stratíš proste nadšenie z Pána, zabije ťa to proste duchovne, stratíš zjavenie o Pánovi, stratíš Božej dotyky, ak nebudeš žiť životom pokánia. Ak ale samozrejme zrešíš a urobíš pokánie, krv Pánova ťa očistí, krv Pánova ťa obnoví a budeš vedieť znova mať vzťah s Pánom a používať aj svoju duchovnú autoritu. Takže keď zrešíš, čo vtedy urobiť? Urob pokánie a môžeš používať autoritu ďalej. Keď zrešíš a urobíš pokánie, tak neboj sa, že ti nebude fungovať tvoja duchovná autorita. Písmo hovorí, že keď urobíme pokánie a krv Ježišova maže naše hriechy, tak je to ako keby sme tu neprávosť ani len neurobili, lebo 103. žalm hovorí, že on nenakladá s nami podľa našich hriechov, ale zďaluje od nás naše previnenia, ako je zdialený východ od západu. Ale pozor, to je iba pod podmienkou, že prichádzame k nemu, aby jeho svätá krv nás očistila. To není tak, že my si môžeme veselo hrešiť, lebo veď Pán aj tak s nami nakladá podľa našich vín. Nie, keď my žijeme v Božej milosti, keď my žijeme pokorne, životom pokánia, vtedy jeho krv maže naše hriechy a obnovuje nás v autorite. Dáva nás znova do pozície, o ktorej hovorí písmo, že nás posadil v ponebeských oblastiach spolu s Kristom, čo hovorí o našej autorite. Takže môžeš používať svoju autoritu smelo a odvážne, pokiaľ ty aplikuješ Ježišovu krv na svoj život. Ako na Pesach sa aplikovala krv baránka na veraje okien a dverí. A potom anjel z hubca nedotkol sa tých príbytkov, ktoré boli pomazané krvou baránkovou. A viete, že Ježiš sa stal baránkom Božím, bol ukrižovaný na Pesach a každý, kto aplikuje jeho krv na svoj život, má očistenie hriechov. Nie len to, ale je s ním aj Božia ochrana. Takže aj na tebe je Božia ochrana, je zlomená každá kliatba v moci krvi Ježiša Krista a jeho moc, moc jeho svätej krvi ťa stavia do pozície, kedy ty ako vojak Ježiša Krista môžeš uplatňovať moc Božieho kráľovstva, lebo je napísané, že budeš kráľovať skrze toho jediného, budeme kráľovať skrze jeho autoritu, skrze jeho vplyv, skrze jeho moc. Toto všetko nám Pán dal, prečo? Lebo on dnes není fyzicky prítomný na zemi, on vyzbrojil nás svojou mocou, aby my sme robili jeho úlohu. Aby my sme robili to, čo on chce, aby my sme robili. Chce, aby my sme pokračovali v tom, čo Ježiš tu začal. Takže aj v tomto týždni, aj v tomto období chcem ťa pozbudiť. Pokračuj v tom, čo Ježiš začal. Nasleduj Pána. Nenechaj si ukradnúť prvorodenstvo kvôli únave, ale pokračuj ďalej. Mne vždycky pomôže to, keď na mňa tlačia okolnosti a som unavený, poviem si, odpočívať budem až v nebi. Odpočívať, oddychovať budeme až v nebi. Ale teraz, hoci som unavený, všetky, diabol hádže hady, hej, posiela ich na môj život, tak si vždycky poviem, a nevadí, využijem tento čas, lebo raz príde obdobie, že už to nebudem môcť robiť a preto teraz si to idem užiť. Aj keď som skleslý, aj keď som unavený, ja sa teraz idem modliť, ja to teraz idem urobiť, lebo raz príde deň, kedy už to robiť moc nebudeme. Takže teraz si to užívajme. Amen. Postavme sa. Pomôcť.